Hovor so mnou. Nie, potom som si myslel, že si nemý. Kedy som sa mohol stať takým hlúpym a odporným? Naozaj, ale... Prečo si doteraz držal jazyk za zubami? 019. Myslím, že to nepochopíš. Čo sa s tebou deje? Viem, čo tým myslíš, ale hovorím nie. Zastavme sa. Táto maličká vec má 10. Jump rope. Akiby. Zvedeš! Ak nič nepodnikneme, tak tu zomrieme. Ty si to povedal, ja nie. Môžeš snívať, opičiak. Hej! Ej! Čo to zase robíš? To nemôžeš... Nechcel som povedať nič, čomu by si mohol rozumieť. A ani nechcem. To nemôžeš... Ja som nachníbal.